Pre ráno. Pre ráno. Ako pre koho? Marte, byla zima a ja som sa bála, že mám ve spacáku brouky. Takže som celú noc nespala zase. Takéto máme krásne výhľady. Hmlú či opár, či čo to je. Je fakt zima. A musíme sa rýchlo vymotať, je 6 hodín. A dnes je maratón v Čičmanoch, takže uzavrú za chvíľu cestu. A my tady nechceme zústať celý deň, tak pobiežíme rýchle do Hradeckých Teplíc. A my si dáme taký mini maratón. Ale snad nám niekto zastaví. Inak to bežíme s našimi batohama taky. Takže rýchlo prezliecť, nejako sa pripraviť a... Bežím. Zas som na Červenej v Čičmanoch, ale teraz je dôvod iný. Európska stopovacia súťaž. S Čičman to bolo rýchle, pretože ako sa koná ten maratón, tak ľudia sa zbiehajú z rôznych strán. Takže jeden taký mladý chlap nám hneď zastavil, hodil nás do Hrajca a odtiaľ budeme si stopovať ďalej. No dnes sa asi s Eli veľmi baviť nebudem, pretože dnes máme dennú výzvu, že sa máme baviť vo veršoch. A je to náročné. S ľuďmi sa môžeme baviť normálne, len medzi sebou nie. A s vami sa tiež môže normálne baviť. Chcela som sa opýtať Eli, či niečo povie na kameru, ale neviem ani náhodou vymyslieť žiadny verš, takže sa s ňou nebavím, iba s vami sa bavím. Oprime batohy o seba, aby nepadli od seba. Topníme si bicykel a bude nám všetkým hej. Raňajky si chystáme, pretože už hlad máme. Keď rozprávať sa chceme, tak si radšej napíšeme, aby sme si výzvu neposrali. To sa nerimujem. Na veršovanie sme sa po raňajkách vykašľali, pretože nám to vôbec nešlo a vôbec nás to nebavilo, takže sme dennú výzvu nesplnili. Ale nevadí. Co robíš? Na to náramky. Proč? Veď si ja môžem vymeniť za jídlo. Zo Slovenska sme sa potrebovali dostať späť do Českej republiky, pretože Elina babka mala oslavu narodenín a ona potrebovala sa na ňu dostať. Takže dostopovali sme to k českým hraniciam, tam nás potom vyzdvihli Eliny rodičia. Eli išla na oslavu, ja som zatiaľ oddychovala doma u nich, napapala sa, oddychla si, pospala si. No a potom sme opäť vyrazili na cesty, lebo sme nechceli premárniť celý deň. Hodili nás na benzínku, kde sa nám podarilo si stopnúť jedného chalana. Bol z Ukrajiny, úplne mladý chalan, 21 ročný, ale v každom druhom slove nadávka. Neviem, že prečo tak rozprával, ale vedel celkom dobre po česky. Nám aj porozprával o jeho frajerke, že celkom halúzno. Dimitri nás hodil pred Brno na také super parkovisko, kde všetci dovolenkári zastavujú. Chceme sa dostať niekam k moru. Uvidíme. Počkaj. Ide nám auto. Ľudia sú strašne milí, zastavujú nám, ale idú iba túto kúsok a zastavili nám takí pešáci. S nimi by sme hneď išli hocikam. Ale bohužiaľ iba tuto v Čechách išli, takže nič, no, takže skúšame. Lenže problém bol ten, že vlastne Češi, ktorí sa vracali z dovolenky, tam stáli a nie tí, ktorí išli na dovolenku. Takže sme sa potrebovali dostať na inú benzínku, akože ľudia tam boli strašne zlatí, každý nám zastavoval, rozprával sa s nami. Jeden cabin crew nám zastavil a povedal, že nestojíme na dobrej benzínke, takže nás hodil na inú benzínku a tam sa nám podarilo potom stopnúť jednu slečnu, tiež Ukrajinku, ktorá išla do Nemecka, tak nás zobrala vlastne z Brna do Mikulova. No a v Mikulove sme skončili, pretože sa nám nepodarilo nič v noci stopnúť. Boli sme aj strašne unavené a proste nešli moc auta a nezastavovali. A úplne také hlbokej noci sme proste nechceli stopovať, takže o nejakej 2-3 ráno sme si našli také miestečko na lavičke, na benzínke, kde sme si rozťahli spacáky a tam sme zakempili až do rána. Takže ďakujem, že si dopozeral toto video až sem, budem ti vďačná za odber, like, komentár a vidíme sa zase na budúce. Čau zatím.